Dobrý deň, vážení diváci. Vítejte pri sledovaní relácie s vami a pre vás. Dnes je kvetná nedeľa. Uh, pozrieme si aj záber z minulých rokov, ako to bolo, keď paničky spievali a tancovali. No venujeme sa aj jednej peknej téme a je to vlastne živiteľstvo. Venujeme sa uh, práci pestúnskych rodín. Tiež budeme hovoriť aj o tom, čo nás očakáva na budúci víkend a je to veľkonočný večierok, ktorý pripravujú členovia Slovenského spolku rodinu Janka Čmelíka. Na chvíľu však sa venujeme aj aktuálnej situácii na pazovských poliach. To však nie je všetko, nevystane kvetná nedeľa ani z uhla náboženského a tej sa venuje staropazovský pán Farar Igor Feldy. Veríme, že na sledovnej chvíli zostanete práve pri TV obrazovkách a s nami v relácii s vami a pre vás. Vetná nedeľa, kde si kľúče podiela, je to pieseň, ktorú dnes spievajú naši najmladší spoluobčania, teda paničky. V prípade, že zavítajú do vašich domácností, veríme, že vy ste pripravení dať im darčeky, že sa im potešíte. A to, čo treba ešte vyzdvihnúť, že paničky sú e, príznačné pre starú pazovu a práve dôvodom tohto zvyku, ktorý pretrváva v starej pazove, už dlho rokov. Organizovaná bola aj medzinárodná konferencia na tému veľkonočné zvyky staropazovských Slovákov, lebo cieľom je, aby sa práve paničky ako obyčaj staropazovských Slovákov stal nemateriálnym kultúrnym dedičstvom. Kvet kde si kľúče podela, tá dala som, tá dala, paničky v prípade, že zavítajú aj do vašej domácnosti, záväzne im darujte niečo, teda vajíčka, možno nejakú čokoládičku alebo dináriky. Teda pre paničky určite ste si darčeky pripravili. A ja hovorím už o tých darčekoch, lebo darčeky pripravujú aj živiteľia alebo pestúnske rodiny. Práve v štúdiu vítam Katarínu Varenievu, jednu z tých, ktorá už dlho rokov sa zaoberá živiteľstvom a porozpráva nám trochu o tom, či aj naďalej praktikujete teda oslavu, oslavu narodenín a pripravujete prekvapenia v zmysle darčekov a oslavy pre deti, ktoré sú vo vašich rodinách. Dobrý deň. Áno, pripravujeme. Máme, každý mesiac máme oslavenia, narodenín, aj dochádzajú deti, dochádzajú živičelia, predseda obce nám dáva darčeky, ako aj doteraz. Schádzame sa, dohovárame sa, čo budeme ďalej, ako budeme ďalej. Už sme jedna veľká rodina, aj tak sa aj, aj, aj slágame. Uh, neviem si v tejto chvíli spomenúť, že koľko je to už rokov, ako ste vy ako Združenie živiteľov široké srdce si rozmysleli urobiť takéto podujatie, ktoré zažilo a trvá aj na ďali. Pa, Ja som živiteľ 15 rokov a Združenie máme asi 13. Teda veľmi rýchlo. Ste sa nejako dali s do toho spolu sme... s Martinom Sladkom, ano, ktorý je predsedom zruženia. Martin Sladok je predseda, predseda zruženia, uh, on je živiteľ 14 rokov a hneď sme my to začali, keď vám začal byť živiteľom, uh, tak sme aj osnovali to naše zruženia a trváme ešte, ešte doteraz do a budeme vidieť ako bude ďalej. Vy máte vlastne funkciu podpredsedničky tohto združenia. Uh -huh. V tomto roku hovoríte, mali ste v marci a budete pokračovať aj teraz. Teraz sú veľkonočné sviatky, pred nami bude aj koncom apríla, alebo nejako to spojíte s týmito oslavami sviatkov? Koncom apríla nebude. Teraz budeme mať aj veľká noc naša, aj veľká noc srbská, aj pravoslavná, takže nebudeme mať teraz, ale maj potom oslavíme aj aprílové deti, aj to bude dovena, aj nadame se, že se budeme dohovarać o voljakih viljetah. Vlani sme nije boli, nije mali autobus, nije mali ako tajs, nije dogovorili smo sa dobre, ali tohto roku bi sme chceli už tajs. Naša tatoka, riađičeljka centra za socijalni rad nam povjedala, že nam obezbeđi voljaki prevoz, autobus, tak budeme hledati, da bi sme išli. v prípade, že niekto nesleduje činnosť živiteľov. teda nie je to iba dať domov niektorému dieťaťu, je to aj záväzok, ktorý vy máte voči stredisku sociálnej práce. No, no. Teda sú tu teda práve tie nejaké veci, ktoré oni regulujú, ako aj odborné zdokonalovania samých živiteľov. Áno, máme každý mesiac prednášky, ktoré nám e, Centr za, za sociálnu prácu nám to, e, tam držia nám prednášky, čo máme, ako máme. Za každým je voľaká inakšia téma. Bolo to o kompjuterách, bolo to závisnosť o kompjuterách, e, bolo to e, o, o drogách sme mali, mali sme o narkomanii. Šakovo je to o zdravotníctve, o e, vôbec. Zgadzame sa, aby sme si, mi medzi sebou, naše skúsenosti, vymieňali, vymieniali, aby sme sa posavetovali, aby sme, ak máme ne, nejaké problémy s týma našimi deťmi, kto má problémy, aby nám oni pomohli. Aj, každý mesiac máme to. Keď hovoríte, že ak problémy. Teraz, či je to problém, že dieťa možno banuje, či sú také problémy, nechcem teraz hovoriť o tom, čo, čo ani možno pre verejnosť nie je, čo vy nemáte no. povolenie, aby ste pre verejnosť hovorili. Ale v zmysle tej, či dieťa sa stretávate s problémom, že dieťa plače, banuje za svojou biologickou rodinou, koľko sú možno také prípady časté. Je to aj to. Máme šakovaké prípady. Je to aj to, že dieťa banuje. Je to aj to, že dieťa ani nepozná svojich rodičov, ale zas e, chce spoznať tých svojich rodičov. Je to, že dieťa hyperaktívne, je to, že e, kradne napríklad. Je to šakovaké prípady. E, Máme šakovaké problémy. Ale to, tu, tu máme center, máme tie, tie naše sociálne pracovníčky, ktoré nám pomáhajú, tu je psychológ, tu je aj potom, my, pomôžu nám. Pomôžu nám, rozprávajú s námi, rozprávajú s deťmi, vravia ako máme, čo máme a dobre je to. Tak Všetko sú to vidieť, vlastne dobra. tie problémy, o ktorých si teraz hovorili, problémy, s ktorými sa stretajú aj biologickí rodičia. Áno, áno. To sú všetko isté problémy s tým, že my e, máme jeden problém viac, že tie deti, čo, čo sa aj vrajla, banujú za svojimi rodičmi alebo ak ich nepoznajú, chcú ich spoznať. Mm -hmm. Čo som aj ja mala prípad s mojim dušanom, on chcel spovom nepoznal svojich rodičov, aj on ich chcel spoznať. Dobre, on ich spoznal, boli sme tam, boli niekoľko raz, viac, nechce tajsť, nezaujíma ho to, ale vie kto samo rodičia. Teda je to ťažko niekedy aj samým rodinám, ktoré majú deti vyrovnať sa s tým, že aká bude reakcia možno potom, keď sa zoznámia? Pa, je. Ja myslím, že som sa ja viac bála, aj viac som mala veľkú trému ako vám. Ale, to... tu ste mali podporu, teda Stredieška sociálnej práce a Áno, oni, sociálna pracovnička bola s, nami a všetko to dobre prešlo. Mm -hmm. Dobre prešlo, aj sme my potom sami chodili tam. Aj sme rozprávali s ním, boli sme ako hostine tam u nich a lebo to bolo. Voľaké ho raz, 2-3 roky sme boli a viac nechce ísť. Teda jeho túžba sa splnila. Jeho túžba sa splnila a s tým sme zakončili. 15 rokov, teda sa zaoberáte no. živiteľskou prácou, je Dušan jediný chlapec, ktorý je u vás tak dlho rokov, on má asi 15 rokov. už. E, Dušan je 15 rokov, u mňa on má 17 rokov teraz bude na teda, keď 17 prišiel rokov, mal dva. Mal roky, keď prišiel, vo Mali aj vo mne ako náš, vo mravi, že ani nepojde nikde, že ostane tu. A teraz mám chlapca, ktorý naplní 6 rokov maji, vo mne dva roky u mňa. A keď by naozaj ten dušľad nechcel odísť, keď bude mať 18? No nič neodíde. Teda je časťou vašej rodiny? Áno, je. Je, my sme aj moje deti ho tak prichvačili, prichyčili ako svojho brata aj. Ja ani nehľadím, že je von cudzí. Vráčim sa na, na tie prednášky, keď hovoríme prednášky, teda nie je to niečo, že klasická prednáška, je to viac ako dielňa, edukácia a pomoc všetkým, ktorí sa zaoberajú touto prácou. To je viac ako dielňa, oni nám ako edukácie prvo nám pred, prednášajú, rozprávajú a potom sa podelíme po skupinách aj ako dielňa viacej. E, Koľko je v tejto chvíli živiteľských rodín v Pazove? E, to, stále je to po, podednako. jesu nas tako okolo 50-60 rođin, ali što se to mijenja? Mijenja se, a i dječi jesto do 80 dječi. Primjer jedno, ali bo dve manje te djece. Jesto, jesto će maju i tri djeći, jesto što maju i štiri. Ali to je malo. Najvjac maju po jedno, ali dve. Je ćaško biti živićeljom? Nije. Nije ćaško. To raske volja, to začne, To ne vem, ne to normalno. Niš ja tu ne vidim voljaki problem. Uh -huh. Ne, možno voljak to vidi, ali ja ni. Uh, sa stale organizuju te da aj edukacije pre buducih, ano. buduce bestonske rođine. Ano, jesto. Stale, stale jesto edukacije. E, možno stále, rozprávali sme sa aj skôr, keď ste vyzačali poriadať tieto oslavy, či sa vám pripájali susedia alebo známi, niekto možno a, z rodiny, psa. brat či sestra psa. alebo tomu podobné. Mm -hmm. Či aj naďalej je to tak, lebo mala som dojem, že možno pred niekto asi 5 rokmi, alebo e, že, že naozaj je veľký záujem a že... V pazove je velja ljudi koji maju široke srce, a htju se zaobirati toto pracov? Je, maju, Jesto, jesto velja. Evo moji prijatelje, velja prijatelje viđeli od pa po... prišlja i oni, a oni sa živićelja. A i stalje nas jesto čoraz vjac. Jesto nas, ali jesto i s tih toka susednih mjestov, Belegiš, Surduk, Banovci, Nova Pazova, Golubinci, a s Pazove nas jesto najvjaca. A keď hovoríte už o tom, že nie je ťažko byť, že či či každý môže byť. Nemôže. Nemôže každý byť. Ľudia veľa vravia, že, že my to robíme skrz peniazy. No ten, kto myslí, že je to skrz peniazy na grobivom. Nie je ľahko. Sam, svoje deti je niekedy ľahko vychovať. A nie ešte hľadať cudzie deti. Ale keď si to cudzie dieťa príjmeš do svojho domu, aj keď ho hľadíš ako svoje, potom to nie je ťažké. Keď hovoríme o peniazoch, znamená to, že vlastne živiteľia mali jednu dobu svoju prácu regulovanú zákonom, zmysle, že, že mali nejakú materiálnu úhradu a mali sociálne poistenie. Zostalo to tak? Zostalo to tak. Zostalo. Teda je to možno jedným z motivom, ale nie je aj tým rozhodujúcim? Nie je rozhodujúcim. My, to sa myslí že e, tie peniaze, ktoré my dostávame za nich, to je za nich. My z tých peniazí ich aj školujeme, aj obliekame, aj, aj chováme, aj všetko. Deti zostávajú v živiteľských rodinách do 18 rokov, alebo kým neskončia, e, alebo kým neskončia školu? školu, áno. Váš Dušan, čo skoro bude mať 18, podľa všetkého, že zostane u vás, sú prípady, že už zostali tak deti v tých sú. rodinách, ktorí ich boli? Sú. Máme Milana Martiča, ktorý bol u Verešov, aj zostal u Verešov. On je teraz človek, ktorý má 27 rokov, aj robí, má svoju robotu aj je u nich. Myslíš si, že bolo aj nejaké dievča v Pelegiši? E, Verica, áno. Verica isto bola, zostala, ona sa vydala od nich. Je, máme veľa. Zora Elisinovič isto mala e, dievča, ktoré sa vydalo od nej. Aj jej deti sa zori aj Máme, máme veľa prípadov, len teraz nemôžeme sa ani, ani spamätať všetkých. Je toto práca vlastne koľko namáhavá, koľko ťažká, toľko aj pekná. No. Nemôže sa každý zaoberať týmto, lebo často nevieme ani so svojimi deťmi, čo no. a ako teda O to viac je ťažšie vám. A ako je to regulované, keď by niekto možno po tomto rozhovore sa zamyslel nad tým a rozmyslel si, že má priestor, má možnosti v zmysle, má priestor, buď sú deti dospele, alebo už by chcel niečo robiť dobré a pekné. No. Kde sú tie prvé kroky, kde by sa malo bračiť? Prvý krok je stredisko za sociálnu prácu. Tam modinsť. hore na, na spraće, toka socijalnim pracovničkama, informovati sa, oni potom poveđa čo načim od papjerov, načim čavijem zmiljici, iz osudu, načim od ljekarov. Oni to šecko poveđa i potom iđe sa redom. Prvo sa papjeri pozbjeraju, potom imaju edukacije, a potom už vyberu prvo na socijalne pracovničke, dohadzaju domov, na gviđa. či, či naozaj majú priestor za dieťa, e, potom iđe sa deje. Keď vrátim sa na tie oslavy, teda mm -hmm. jedna oslava bola v marci, druhá asi v máji, už takých 13 rokov ich organizujete, koľko to naozaj zažilo zmisle, zmysle, že niekto si spomenie, aby, aby sa nezabudlo, alebo že ste pripravení, že tá posledná sobota v mesiaci je určená pre vás a pre tie deti. Pa mi, mi u što šeci vijeme, ali navek i sam i pose, me na to, že je ta sobota pre nas, pre djeći pre... Dječi se raduju to. Dječi volja, već je oni že maju oslavenje tih narođenjim doma. Ali zazem to im je, Voljač čo, nije vjen ali že sa oni tam dovena, oni sa tam kamaraća, hraju sa, tu mi zme tu, mi tu rozmenjime, vi rozpravame sa, vi planujemo si čo, čo ako budeme djalje. Takže to už sa vije. Keď sú otázke plány, da v Lani výlet nebol tohto roku, Držíme palce, aby sa vydarilo, ale v predošlých rokoch ste mali výlety. Mali sme výlety, boli sme aj v Subotici, na Paliči, boli sme v Resavskej pečine, boli sme na divčí barách, obecký bare, boli sme, obichádzali sme. Tie výlety, čo my urobíme v Slankamenských vinohradách, to nám je už tak normálne. Boli sme v Čortanovcach, aj tak. E teraz neviem, kde pojdeme voľačo, budeme počuť, kto má voľaké návrhy a... Voľa čo si. Sú všetci vlastne ktorí sú na papieri živiteľi a aj členmi vášho združenia? Nie, nie sú. Nie sú všetci, niekedy, ktorí sa, neviem, Banúci, Surduk, Belegiš, niekedy nemôžu prísť. To je, máme, starsiha, máme aj starších ľudí, máme to aj, ktorí ako starí rodičia si zobrali deti, to je ako srodničko chraniteľstvo. Ete, on, oni nje možu pristiti, nje nemaju, ako nje imaju prevoza. Ti kjeri možu, kjeri imaju možnosti, oni dohadzaju. Takže njih nizme šeci, ali jesto na zeno, 20 rođena zjesto. Njih, vi ste že vlastne vi ako združenje je općeno, teda nije, nije to, že zavez musi biti na njegovih živitelj, a i vašim ano. členom, ali ste ko nejaka i moralna potpora. Pa ne, ano, Áno, sme aj morálna podpora, aj eh, kto, got, eh, kto chce, ten môže byť našim členom. koho ko zaujíma, a, a voljačo, čo sa týče, sa týka eh, živiteľstva, slobodne sa spýta, my ho kde majú tajskomu sa majú opýtať, ako majú to začať. Nie je to nič ťažké. Uh, vždy s úsmevom o tomto rozprávate. Mm. Uh, verím, že bude príležitosť, aby sme znovu rozprávali, lebo možno sa zdá, že je toto téma, o ktorej sme hovorili, ale zdá sa mi, že je toto téma, o ktorej treba hovoriť. Pa treba hovoriť. Deči, na veky to počujeme aj na, na a na vestách, na televízii. E, Mačeria si nahávajú deči, aj živiteľov na veky na Načím. Deči stále jesto nahatije, je to na hatie, je hľadajú, aby, aby našli svoj domov, aby, aby našli kde budú riasť, aby našli tú ženu, ktorá im bude matka. Lebo ním to, deťaču načím matka. Jeho, keď tak náha volá, kto aj môj tento druhý chlapec, ktorý je u mňa, vo mne na hati. Aj vo, vo mňa volá mama. A ja mu je strašne, oni sa žiadostiví lásky, žiadostiví sa mazenia, žiadostiví sa tej lásky najväz materinskej. Aj kera god žena môže dať tú lásku, nakda. Tu roky nie sú dôležité, dôležité je iba široké srdce. Dôležité je široké srdce. Roky nie sú dôležité, ale zase hľadia aj e, sociálne pracovníčky, aby to nebola veľká razlika, aby to nebola žena od 70 rokov, aby, aby zobrala malé dieťa. Znamená aby to bola mladšia žena, keď by zobrala malé dieťa. Ak je už dieťa väčšie, potom môže byť aj staršia. Teda zdá sa mi, že Pazova v každom prípade zažila vlastne táto tradícia, ktorá datuje, ak sa nemýlim podľa nejakých údajov, tradícia pestonských rodín, že ešte aj po druhej svetovej vojne začala. Ano. A ano. že v tom budúcnosť bude ako čo sú niektoré dediny známe podľa toho. Áno, ako Miloševec, on je celá dedina, celá dedina sa živiteľia. Je, s Čortanovcov máme strašne veľa živiteľov. Aj na Máme v Pázove prípad, že bola matka živičeriková, teraz je cera alebo syn. Že to už prechádza z generácie na generáciu. Môže byť. Môže byť, ja, nje, nje nje, nje teraz pametať, ale neviem. Nemôžem teraz spamätať, ale zdá sa mi, že je to. Áno. Ďakujem vám veľmi pekne za tento rozhovor. Ja vám želám, aby sa vám vydaril aj ten plánovaný výlet a aby ste aj naďalej zostali ľuďmi širokého srdca, ktorí uvítajú teda deti do svojich domov. Ďakujem aj ja vám. A v pokračovaní programu venujeme sa teraz trochu poľnohospodárstvu. Kým jedni poľnohospodári už ukončili zo sejbou cukrovej repy, teraz sejú soju a slnečnicu, mnohí už začali aj zo sejbou kukurice. To, čo ich najviac trápi, je nedostatok zimnej vlhkosti a vôbec nedostatok dažďu. Práve o tom, aká je situácia na poliach v staropazovskom hotári v pokračovaní programu. Poľnohospodárskú mechanizáciu možno vidieť v každej časti staropazovského chotára po celý deň. Súbežne sa pripravuje pôda pre sejbu, prihnojuje. Niektorí končia sejbu cukrovej repy, soje a slnečnice a teraz je na rade kukurica. Pavla Jaša sme videli v poli práve pri tejto práci. Naše plochy je 40 a jutar, aj troška úslužno robíme 20 do 60 jutar. Koľko ste vani mali kukurice? Pa isto 40 naše. Sieme, polu soja, pola kukurica, repa trocha. V staropazovskom napredku najprv sejú kukuricu pre potreby svojej dobičej farmy na 300 hektárov a na ploche 936 hektárov bude merkantilná kukurica. Vo väčšine prípadov teraz sa viac seje kukurica, ktorá sa bude mrviť hneď na poli, menej pre skladovanie vo sýpkach doma. Cena osiva závisí od výrobcu a najlasnejšie je 3000 dinárov. Ponuka hybridov je veľká a jašovci uprednostnia tie vyskúšané. Pionír, KVS, potom syn túto, trocha. Aj tak, z každej po trochy. Ako sa robí, keďže je pôda veľmi suchá? To pekne sa robí, ale tá ide do vlažnej zeme, ale je sucho. Bolo by način dažď. Bývali takéto suché jary? ja myslím, že slabo. Tento rok je naozaj, aj, aj v Lani bolo sucho, ali pa teraz vizera ešte viac. Je to to prave ta vodna hvilja pre e, sejbu kukurice? Bivalo to da ga je volja kedi, ali bo se možno posluvao zajedom na to, a je počas je? Pa volja kedi se sa sadjilo pred džurom, dva, tri dnji i poslije džura. Pa teraz jale, teraz se seje už svet posadjiva i marci. Mm -hmm. E, a mi teraz počiname. Tito, to daš, zajtra, teraz čibo, nije vjem. Bolo bi dobro kje bi pršalo? Bolo bi dobro, a i to. Tak pada. Aj keď sú dobré teplotné podmienky a teplota zeme v tej vrstve, kde sa seje, dosahuje okolo 10 až 13 stupňov, nedostatok vlahy je to, čo momentálne najviac trápi poľnohospodárov, lebo do výrobnej sezóny vošli už s deficitom 200 litrov zimnej vlahy. Dášť by bol vítaný pre všetky siačiny a podľa agronómov bolo by potrebné aj do 40 litrov na meter štvorcový. Kultúrnych podujatí býva asi najviac na jar, keď sa začínajú súťaže ochotníkov, tak je to aj v Starej Pazove, ale organizujú sa aj početné festivaly či programy venované určitým sviatkom. Práve v Starej Pazove sa pripravuje veľkonočný večírok, o čom budeme hovoriť trochu neskôršie. A počas minulého víkendu v pivnici bol ukončený festival Gida, ktorý priniesol aj rad z prievodných podujatí. Vstupnou sprievodnou akciou tohtoročného jubilejného festivalu Dida bola zaujímavá kolektívna výstava 25 pivnických umelcov pod názvom Blízky ďaleký. Bolo to zároveň aj heslo tohto ročného pivnického festivalu. Výstavu mal na starosti akademický maliar Zvonimir Pudelka a o vystavených prácach sa zmienil aj výtvarný kritik Vladimír Valentík. Hlavná koncepcia a ideja výstavy bolo zo všetkých pivnických umelcov, čo sú žijúci alebo po, pôvodom z pivnice. E, koncepcia a ideja síce trvala 3-4 roky dozadu, ale nehali sme si to za 25. festival e, Dida. E, z počiatku to aj nevyzeralo, že budeme mať tých 25 autorov. Ja som tak počítal okolo 10, maximálne 15, ale zapojili sme to aj fotografu, aj modných návrhárov tak sa to nejak dokopy dalo, že 25 autorov. Zvonimir Pudelka ako kurátor tejto výstavy je vlastne z týchto 25 výtvarníkov jediným výtvarníkom, ktorý sa zaoberá, teda ktorý má vyštudovanú voľnú výtvarnú tvorbu. A z druhej strany tu dominuje veľký počet úžitkových výtvarníčiek. Je to priam impozantný Počet, koľko je textilných dizajnérok, čiže e, módnych návrhárok z vysokou školou, odtiaľto z pivnice, myslím, že sme si to uvedomili až s realizáciou tejto výstavy. Teda veľmi vzácne podviatie. Už niekoľko rokov ako sprievodná akcia prebieha aj súťaž o najlepšie vypracovaný plagát predstavení účinkujúcich na tomto divadelnom festivale. Tak tomu bolo aj tohto roku. Udelili sme tri rovnoprávne ceny. Tak sme to robili aj doteraz. Jednu z tých troch rovnoprávnych cení dali sme pivničanke žiačky základnej školy 15. októbra, ktorá za pomoci svojho profesora informatiky vypracovala plagát pre detské predstavenie pivníckej základnej školy Nechceme rezance. Môžem povedať, že z na to, že to je žiačka základnej školy ten plagát je veľmi kvalitne vypracovaný a to je podľa nás, ako komisia sme sa zhodli, že práve detské divadelné scenácie by mali mať aj deťmi vypracované plagáty. Takže toto ocenujeme ako veľmi výborné. A druhé dve rovnoprávne ceny odešli Irene Lomenovej do Barského Petrovca a do Starej Pazovi. S prívodnou akciou bola aj súťaž o najlepší divadelný text v rámci projektu Píšeš-Píšem, ktorý má na starosti Katarína Hicingerová. Seminár Píšeš-Píšem vznikol vlastne ako podpora pre festival DIDA, aby podporil vlastne tvorbu dolnozemských autorov. Čiže priamo všetko návezuje na to, ako je aj veľký seminár, ktorý je v auguste, potom samozrejme aj súťaž, ktorej vlastne bol už teraz štvrtý ročník súťaže a autorského písania, literárnej súťaže pre seminár píšeš, píšem a zároveň a všetky texty, ktoré vyhrajú a realizujú sa, tak sa aj súťažne účastnia na festivale DIDA. Pred samotným otvorením festivalu premietli aj svoj rázný dokument alebo výpoveď jatra členov ochotníckého divadla Janka Čemana, ktorí sa roky podielajú na organizácii divadelných dní Janka Čemana v produkcii internetového portálu Storyteller. Ide o taký a dlhší príspevok. Netrúfnem si povedať, že, to nie, že je to dokument, pretože nebol tak vystavaný. A dôraz bol na tej svojráznej spovedi aktérov, ktorí zakladali tento festival, ktorí ho celých 25 rokov organizovali a potom aj tých mladých, ktorí sú v tejto chvíli herci, ktorí sa učia byť hercami, ale ktorí sú stále tu vôkol svojich hlavne rodičov hercov a divadelní, Čiže dôraz bol na tom človekovi, lebo DIDA je človek. DIDA sú ľudia, Slováci, ktorí sa pokúšajú prezentovať a aj zachrániť to niečo naše slovenské. Tradičným sprievodným podujatím na festivale DIDA je už roky akcia Slovenského vydavateľského centra Vítanie jary s knihou, keď predstavujú najnovšiu knižnú produkciu tohto vydavateľstva. Predovšetkým svetovú premiéru tu na pivnici na Vítanie jary s knihou mala kniha Matiu Bečkovica v slovenčine, ktorú preložil Martin Prebudila. Okrem toho predstavili sme knihy zo živého prúdu knihu básni Jana Labáta s koreňou, ale vzhľadom na to, že v Lani vyšlo až 8 kníh pre deti z našej skvelej spolupráci so základnou školou, alebo lepšie povedané s pani učiteľkou Taňou Kolárovou, sme mali peknú prezentáciu týchto vlastne najnovších knižných titulov pre deti. Zaujímavým sprievodným podujatím na tohto ročnom festivale bola aj prezentácia začiatočníckých filmov, prevažne nakrútených v pivnici kameramana Jubilanta, inak pivnického rodáka Jozefa Maďara. Svojráznou korunou 25-ročného festivalu bol aj zborník prác pod názvom Štvrtstoročná dida, ktorý predstavili v druhý festivalový víkend, i keď bol zaradený do sprievodných podujatí. Sa to ohromujúce výdaje, keď je z údaj, že je tu bez mala 3,5 tisíc priamých účastníkov doteraz predefilovalo týmto javiskom, že bolo 233 predstavenie doteraz s tými, čo budú na tomto ročníku, to bude až 250. Takže, čo povedať, ideme ďalej a verím, že aj do budúcna náš festival to bude taký povšimnutý a navštívený. tak ako je to už zvykom v posledných niekoľkých ročníkoch tohto festivalu, až dva celé prehliadkové dni boli venované detským predstaveniam, na ktoré ako zaujímavosť vstupné bola akási sladkosť, ktorej sa mladučkí herci najviac potešili. Tohto roku sa predstavili detské súbory z pivnice, selenče, Lalite, Kúly, zo starej Pazovia, Kulpína a po hostine vystúpil aj súbor zo Slovenska z Tisovca, ako aj víťazi festivalu Paláriková Raková v Čadci, tentoraz divadelný súbor z Medzibrodu, s ktorým má festival kandidát podpísané memorandum o spolupráci, čiže výmene víťazných predstavení. O odmenených predstaveniach a jednotlivcoch obsiahlejšie vo vysielaní Spektrum. Dnes je teda kvetná nedeľa, čo znamená, že o týždeň bude veľkonočná a znamená to, že o týždeň bude aj veľkonočný večierok pazovských spolkárov. Je to už tradícia. Podľa všetkého, že tí najstarší tanečníci budú mať na starosti najväčšiu časť programu, alebo či je tak, či nie, povie mi Zlatko Ruman, vedúci folklórneho súberu klasov, ktorý hlavne má na starosti režiu týchto večierkov. No, Vítej. Ďakujem. Hlavne... to je moja, už tradični moja uloga, ako ću je večerok tradični. E, no, želali bi smo si že i njekto drugi nam pomože, ali vlastne najke ja mam tu voljako okolo sebe, glavnje e, je to veduci orkestru, ali bo njekto ješće ini, ali... na starosti toho programu možda tu najveću čas, a i keć dobru čas imaju i djetske subori, pretože su početne. Tako je tento prvi subor, ktorý má dosť aj spevákov, aj orkestra, aj vlastne možno tu na trošku väčšiu časť ma, mame mi na starosti. A e, okrem toho, že, že ako som spomenula i tie dieči, ktoré sú, ktoré ten program svojou pestrosťou a tancom, budú tu aj tanečníci prvého suboru ktorí sú su teraz už posilnení znovu prípravnou skupinou od jeseni. Euh okrem to što ten program budemoći tu normalnje uh, trošku, uh, ali bod se uh, tu uh, ako Svjetok Veliko no što je aspektu vjeri, mi se troška spominjeme aj na tu zvikovu čas tih velikonošnih svjatkova, a to vjerujem srećnije su to Aj na kvetnú nedeľu tie paničky, ktoré e, sú pred veľkou nocou, e, to, to nám ukážu tie najmenšie deti. E, a potom už tu budú e, tanečné numery, budú speváci, budú harmonikári, trošku, trošku si dáme a ich, pretože sme mali pred sebou ten taký úspešný harmonikársky večerok takže trošku dáme aj niekoho z nich. A dáme tu trošku notu tých oblievarov, takže vlastne bude to všetko trošku pretkane takouto atmosférou oblivárskou. Hlavne to bude náš terajší trošku tak motiv tohto celkového večierku. súlade vlastne so sviatkom, ktorý ano. oslavujeme, zúčastnia sa predpokladám všetky programové formy v zmysle, že e, detské tanečné skupiny, folklórne suborklasy, Pevaci, lokálny, koortilija, koortilija, a Ženská spevácká št... skupina, ešte ak som niekoho zavolal, harmonikári som vravil, že trošku niekoho sme si zavolali. Dúfam, že, že predvedú aj týmto divákom, ktorí, ktorí neboli na tom predošlom večierku, že, že trošku im Ukážeme, ako to bolo predtým. Čo znamená, program by mal byť pekný a pestrý. Ano. K tomuto všetkému verím, že prispieva aj technická odbočka, bez ktorej sa nie Samozrejme, môže... bez ktorej sa tu nedá, ako aj orchester, tak aj speváci, ktorí nie sú členovia folklórneho súboru, ale sú naši speváci, takže aj oni. Tak, čo znamená, očakávame všetky generácie vo všetkých vlastne segmentoch programu? Áno, ako to čo už býva na tých tradičných programoch. Bude to teda veľkonočný večerok práve v nedeľu, veľkonočnú? Áno, v nedeľu, okolke... bude o 8, a e, cena vstupenky je 300 dinárov, to už teraz posledný čas je tak. Тоа е тоа, приправувајќи се претенто програм, можна не је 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 верконачну... Ославу, Mislim, то, што нешто треба да издвигнуќ, кај ќе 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 ослава, у велконочни програм. Сетко поедали, по, по, по програме аз и млади појду на, на тие традични обливачки, <laughs> така што ешто их цеме на том програме задржат, што би боли. шеци, шеци здрави, добри, трезви. A tak Aža, je, no, aj no, aj je aj na rozptýlenie, aj na pobavenie. No. Vďaka veľmi pekne za tento večierok a vlastne môžem sa len krátko opýtať, či Folklórny súbor klasy bude mať svoj výročný koncert v oslave narodenín, lebo ano. ak sa nemýlim, 6. apríla tam na Facebooku bolo objavené, že, že klasy oslavujú no, narodeniny. Áno, pred 27 rokmi tie narodeniny boli, tak pod tým menom sa Folklórny súbor klasy... a je dostavljen svoje meno, a svoju organizaciju, etak djeli, A tog to roku je ušto 27. viročje, a program tradični buđe 11. alibo 12. maja, ušto buđe čitu sobotu alibo njeđelju, už zavisi od toho aki buđe, buđe rozvrh sali, a, a si buđe to 11. maja, tradični viročni koncert, a buđe z Hosmi iz Vojlovice. Folkorni subor subordijetvan, ktor nam trošku spestri naš program, a buddimima sju svoju čas i mi svoju čas takže pozivam divako že bi aj navštili aj tem buduci koncert v maj. Aby už teraz rozmýšľali o tom. No, Znamená o tom. prakticky, že každý mesiac v spolku, čiže v organizácii spolku Hrdinu Janka Čmelíka sa organizuje nejaký program. Rozmýšľam teraz, mali sme Zuzanskú zábavu, teda vo februári, no. mali sme harmonikárov v marci, teraz veľkonočný no, a potom... Však... To sa vlastne usilujeme, je to trošku namáhavá práca a ľudia by povedali, že že, že niečo by sa tam dalo aj nové, ale samozrejme dá sa tam veľa čoho nového. Але можна людзі несу не веддоыя, але ето, така, гужевна, та, усилюеме, дали, то таквужыўна та намагавая праца, міса ўсілуемеж жа без мя кі не чуновыя далі айкіць, сато про не можа даць за каждым. Ďakujem veľmi pekne za teraz. Teda budú sú dôvody na to, aby si ty znovu zavítal k nám a televízia buď na skúšky do spolku alebo na programy, ktoré sa poriadajú. Ďakujem veľmi pekne. Teda vážni naši neprehliadnite veľkonočnú nedeľu z práve 9-hodnej sále v Starej Pazove, keď veľkonočný večierok organizujú členovia spolku hrdinu Janka Čmelíka o 20. hodine, veľkonočný večierok a všetky programové formy na tomto programe. Dnešnému dňu, teda kvetnej nedeli, venuje sa vo svojom príhovore aj staropazovský pán farár Igor Feldy a bude to v pokračovaní našej náboženskej rubriky. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes je kvetná nedeľa. Nachádzame sa vo farskom tomto našom dvore v záhrade, kde môžeme vidieť krásne kvety okolo nás a možno počujete aj vtáčiky, ktoré nám tiež krásne spievajú. Dnes si pripomíname na jednu udalosť, ktorá sa udiala v Izraeli. A dovolte mi, aby som sa s vami podelil s Božím slovom, s textom z neho, ktorý nám hovorí práve o tejto udalosti. Čítame ho z Jánovho Evanielia z kapitoly 12. od 12. do 19. verša. Ježiš vchádza do Jeruzalema na Oslíkovi. Na druhý deň sa po celom Jeruzaleme rozniesla správa, že do mesta prichádza Ježiš. Zromaždil sa veľký zástup a šiel ho vítať. Ľudia nalámali palmové konáre a nadšene volali. Sláva Bohu! Sláva tomu, ktorý prichádza v mene pánovom. Nech žije izraelský kráľ. Ježiš vstúpil do mesta na Oslíkovi a tak sa naplnila predpoveď dávneho izraelského proroka. Neboj sa, ľud môj, tvoj kráľ prichádza. Skromne nesie sa na osľati. Ježišovi učeníci si vtedy túto súvislosť neuvedomovali. Až potom, keď sa Ježiš vrátil do svojej slávy v nebesiach, pochopili, že sa vtedy pred ich očami splnili mnohé proroctvá. Zástup boli mnohí očití svetkovia Lazarovho vzkriesenia, rozprávali o tomto zázraku, preto sa zástup čoraz väčšmi zväčšoval sa zmocnila panika. Sme stratení, nič nemôžeme. Všetci sa k nemu pridávajú. Bratia a sestry, dnešná nedeľa nám opisuje práve toto, čo sme teraz počuli. A všetko, čo sa dnes deje aj v kostole, v chráme Božom, aj vôbec v našich kresťanských uvažovaniach, dokonca aj tie naše krásne tradície a obyčaje, ktoré sa týkajú paničiek, ktoré tiež vítajú pána Ježiša Krista, ktorý vchádza do Jeruzalema, nám sústreďujú pozornosť práve na túto udalosť. Prečo pán Ježiš takto na zvláštny spôsob býva vítaný na jeho vstupe do Jeruzalema pred Veľkou nocou? Je to vlastne jedno veľké nepochopenie, čo sa vtedajších čias týka. Vtedy, oni si ten národ a tie zástupy mysleli, že on vchádza do Jeruzalema, aby zaujal tuzenskú vládu, aby bol korunovaný za izraelského kráľa. Očakávali, že jarmo Rimanov, ktorí zaujali ich krajinu, okupovali, on zvalí a že vlastne v ten deň bude začiatok jedného nového kráľovstva v Izraeli, ktoré podľa proroctiev má byť väčšie, ako čo bolo Dávidovo kráľovstvo. Pán Ježiš vchádza do tohto Jeruzalema pokorne, na osliadku. Pokorne pozerá sa na tie zástupy, ktoré mecú pred neho svoje obleky, ktoré palmové halúzy kladú, pravdepodobne i kvety, čo kto mal, a vítajú, spievajú sláva Hosána. Ale vie Pán Ježiš a jeho pohľad je smutný, že vchádza do tohto mesta, aby nám vybojoval to večné, duchovné nebeské kráľovstvo. A že tuzemský jeho pobyt ako aj náš je jeden takou prechodnou zástavkou na ceste k tomu väčšnému cieľu. Vie, že tu v Jeruzaleme bude odsúdený, zmučený a že na konci za hradbami mesta na Golgote dá svoj život ako výkupné pre naše hriechy. Ale ako znak toho, že každá láska je spojená s obeťou. My vstupujeme v týždni, ktorý je pred nami, milí bratia a drahé sestry, do tzv. tichého týždňa týždňa pred veľkonočnými sviatkami a najmä pred veľkým piatkom a zeleným štvrtkom, keď si budeme spomínať tie posledné chvíle Pána Ježiša na tejto zemi. Preto dúfam, že sa aj húfne zromaždíme v zelený štvrtok o 6. hodine večer v kostole, kde budeme si spomínať na Ježišov boj v Gecemanskej záhrade, teda noc pred ukrižovaním. A tiež si spomenieme aj na to, že vtedy jedol veľkonočného baránka so svojimi učeníkmi a že vtedy vlastne ustanovil aj Sviatosť Večere Pánovej. Túto Sviatosť Večere Pánovej budeme spoločne aj na tento zelený štvrtok o 18. hodine večer požívať, teda príjmať. Druhá udalosť bude v piatok, veľký piatok, o 9. hodine, keď budeme mať pašijové služby, teda treba si do kostola na 9. zobrať pašie. Ak ich nemáte, máme ich vo fare. A budeme spomínať na ten najslávnejší, ale aj najsmutnejší deň v dejinách, keď Pán Ježiš odovzdáva svoj život pre nás k nášmu vykúpeniu. V ten deň bude na zvláštny spôsob ozdobený aj kostol, lustre sú zakryté čiernym, oltár je tiež v čiernom a aj my sa proste tak obliekame nie veľmi nápadne, ale ak je možné do tmavých farieb a snažíme sa aj púvostom, aj vôbec uvedomením si Ježišovho kríža ďakovať mu za tú veľkú obeď, ktorú za nás vykonal potom máme bielu sobotu, kde o 6. si spomenieme na jeho pobyt medzi mŕtvými, medzi tými dušami, ktoré tiež chce a chcel a vyslobodil. A tiež jeho telo, ktoré sa položilo do hrobu, obieleného, teda bielou farbou vyfarbeného a jeho telo, ktoré ležalo pomazané, ako to bolo v Izraeli praxou a obvité do bieleho rúcha, preto je to aj biela sobota. No a potom nedeli o 10. je ten najslávnejší a najradosnejší deň v kresťanstve, teda oslavovanie vzkrieseného pána Ježiša Krista. Prajem vám, milovaní, aby prípravy a samotné veľkonočné sviatky tohto roku boli pre nás všetkých zvláštnym stretnutím s našim ukrižovaným, ale aj vzkrieseným Pánom Ježišom Kristom. Amen. už na budúcu nedeľu a bude to vlastne veľkonočná nedeľa. Vážení naši, pre vás pripravujeme nové obsahy. Môžeme povedať, že vám už na budúcu nedeľu prezradíme a ukážeme, ako ubehla medzinárodná konferencia venovaná zvyku staropazovských Slovákov. Sú to paničky, ako bolo na veľkonočnom bazári a bude, bude tu ešte rád zaujímavých príspevkov. Tešíme sa s vami na to nové stretnutie a veríme, že sa vy tiež tešíte aj na nadchádzajúce veľkonočné sviatky, ktoré sú pred nami. Všetko dobré a dovidenia.